Zložky integrovaného záchranného systému v okrese Trenčín si taktickým cvičením vyskúšali v reálnych situáciách svoju pripravenosť pri živelných pohromách či pri pátraní po nezvestných osobách. Cvičenie sa uskutočnilo v obci Soblahov, kde popri všetkých zložkách hasičského a záchranného zboru asistoval aj vrtuľník ministerstva vnútra. Súčinnosť medzi jednotlivými zložkami bola základom úspešného cvičného zásahu, ktoré sa konalo pod názvom Lokalizácia lesného požiaru spojená s pátraním po nezvestných osobách. Cvičenia sa zúčastnili nielen jednotky integrovaného záchranného systému, čiže hasiči, profesionáli, polícia, ale taktiež Slovenská patracia služba Slovenskej republiky a v neposlednom rade všetky dobrovoľné hasičské zbory obcí okresu Trenčín. Slovenská patracia služba mala na starosti tretí zásahový úsek, to znamená pátranie po nezvestných osobách. To prvotné oznámenie, ktoré prišlo z krajského operačného strediska na krajské operačné stredisko krajského riaditeľstva policajného zboru, bolo také, že ohlasovateľ oznámil, ako videl, že z chaty vybehli tri neznáme osoby, asi maloleté, respektíve povedal, že okolo 16-17 rokov, a následne sa s týmto ohlasovateľom stratilo spojenie. To znamená, našou úlohou bolo vypatrať buď ohlasovateľa, ktorý by nám vedel približiť situáciu, alebo teda tie tri osoby, ktoré sa mali stratiť a ktoré mali z tej chaty ujsť. Profesionálni a dobrovoľní hasiči a príslušníci policajných jednotiek realizovali výcvik v extrémnych podmienkach a za nepriaznivého počasia. My sme sa ten námet snažili postaviť tak trošku vyššie, aby tá náročnosť bola trošku vyššia na tých hasičov. To počasie nám spravilo tú náročnosť úplne niekde inde. Jednak keď sa pozrieme aj na ten terén, tak je tam hmla. My sme spravili rojnicu, respektíve dali sme sa do základného postoja na vykonanie rojnice. Nevidel prvý na posledného, hoci sme boli pomerne na rovine. Preverili sme si teda nielen schopnosti dodávky vody pri lesnom požiari, ale samozrejme bolo to aj preverenie spojenia, vyrozumenia starostov obcí pri zvolávaní hasičských jednotiek, ale taktiež si precvičili i vodiči svoje zručnosti a zdatnosti jazdy v ťažkom teréne. Na ten rozbahnený terén šoféri dostali zabrať. Technika vydržala, aj keď operačné stredisko mi ako veliteľovi zásahu hlásilo, že na miesto udalosti sa nedostaví jedna technika skrz poruchu na vozidle. Cieľom taktického cvičenia bolo precvičenie spôsobu nasadenia a riadenia síl a prostriedkov všetkých zložiek integrovaného záchranného systému. Vyskytnuté nedostatky riešili pružne počas akcie. Keď vždy sa nájdú nejaké problémy alebo sa vyskytnú komunikačné nejaké problémy. Cvičenie prebehlo v ťažkých podmienkach, ale ako bolo aj skonštatované, že naozaj v tých ťažkých podmienkach sa tá koordinácia, tá činnosť celková vyhodnotí najlepšie. Je potrebné robiť takéto cvičenia, lebo naozaj sa dá vyskúšať veci a je to tak na nečisto a nie je to taký problém, ako keď už ideme na ostrov v ostrom zásahu. Určite sa vychytajú všetky veci, ktoré treba, všetky nedostatky, ktoré sa tu teraz stanú, je dobré, lebo je to cvičné, takže keby to vznikalo pri zásahu, bolo horšie. Tento rok to bolo jedno z najväčších taktických cvičení, ktorého sa zúčastnili aj dve poľské a jedno české družstvo. U nás sme už takové cvičenie jedno měli, to už bylo ve spolupráci taky s policií České republiky, takže tam jsme měli vyhledávání osob. Tady je to zase něco nového, něco jiného. Zvládnutie náročných úloh záchranných zložiek v spojitosti so záchranou ľudských životov si vyžaduje veľa námahy a úsilia. Pre Západoslovenskú televíziu Ľubica Gondárová a Peter Horniak.